Pre náš klub Prievidza, ktorý je relatívne malý klub voči Slovanu, Nitre a Košiciam, je to obrovský úspech, lebo doposiaľ sme nezaznamenali nejaký výrazný úspech v predošlých kategóriách, aby sa dostali až na takýto piedestál, ak by som to nazval, lebo kategória osmákov, terajších osmákov a nasledujúcich siedmakov sú výrazne dobrí chlapci, čiže my očakávame okrem týchto osmákov ešte aj budúci rok nejaké úspechy, lebo s týmito kategóriami sa veľmi dobre pracuje a očakávame, že budeme lepšie na tom, ako sme boli doposiaľ. Náš postup pre náš klub znamená, by som povedal, že po dlhej dobe sme dokázali nejaký úspech s tým, že aj máme pomaličky zvyšujúcu sa tú základňu, že máme veľa detí, tak je to odrazok vlastne toho, ako sa snažíme zlepšiť tento náš klub. Ak mám byť úprimný, tak určite si nikto nemyslel, že budeme vôbec za nejaký postup bojovať, lebo predtým sezóna sa moc nedarila, tak ale keď sme už postúpili na tú kvalifikáciu, tak už sme mali nejaké očakávania asi až odvtedy, predtým sme ešte moc nejaké nemali. Keď sme sa už akože postúpili na tú nastavbu časť, tak sme si povedali, že sa môžeme aspoň pokúsiť kvalifikovať sa do tej top 2 a nech si aspoň nerobíme hanbu, že skončíme nejako zle a tak nakoniec to dopadlo dobre. Na začiatku sezóny sme taký cieľ nemali, dostať sa medzi tie najlepšie týmy. Náš cieľ bolo tých lepších osmakov posúvať do deviny, čo sme na začiatku sezóny akože sa snažili ich tam dávať. Ale tí chalani, čo nám ostali tej osmičke, pomaličky si zbierali tie bodíky a nakoniec až posledné nejaké 2 kola sme to doplnili tým najsilnejším, čo sme mohli a sme tam. Áno, tento ročník je taký, že je tam viac šikovnejších chalanov, ako sme mávali. Vždy sa nám stalo, že sme mali nejaký počet, že možno 1-2, ale tuto fakt, že 2 päťky. 2 päťky máme také, že sú kvalitné. Naše ambície v Povazkej sú odohrať kvalitné zápasy. Poviem to tak za seba, nebyť možno fackovací panák, lebo nevieme vlastne do čoho ideme, nepoznáme tie týmy. Takže pokúsiť sa o kvalitné zápasy a skončiť čo najlepšie, ako bude možné. Na majstrovstvá Slovenska chceme určite vstúpiť iným mužstvom, akým sme boli v posledných zápasoch, kde sa nám moc nedarilo. Chceme tam prísť proste ako iný tím, ktorý chce fakt uhrať dobrý výsledok, ktorý tam bude fakt bojovať. Aj keď keby to neskončí najlepšie prvým miestom, alebo proste tými vyššími miestami, nechceme si aspoň robiť hanbu, chceme dopadnúť pomerne proste vyrovnane s každým. Okrem Banskej Bystrice sme sa s nikým nejako v posledných rokoch nestretli, ako náš ročník. Keď sme pozerali tabuľku, lebo jasne zaujímalo nás to v kabíne, tak videli sme, že Slovan bol bez prehry, čo je predsa len také nepríjemné vidieť, že budeme hrať s mužstvom, ktorý ešte neprehrali ani zápas celej sezóne. No to neznamená, že teraz ideme na tie majstrovstvá Slovenska s určitou prehrou, budeme proste hrať najlepšie, ak budeme môcť. V klube sa snažíme doplňať jednotlivé kategórie do čo najväčšieho počtu týchto chlapcov, aby sme dosiahli nielen počet, ale aj nejakú kvalitu. A vlastne táto kategória osmáci, siedmaci a nižšie nám dáva aj takú predikciu, že by sme do budúcna mohli zabojovať nielen hrať prvú ligu, ale aj hrať extraligu. Keby sa nám podarilo udržať chlapcov v Prievidzi a
mali by sme tu adekvátne školy, na ktoré by sa chlapci prihlásili, čiže udržať ich tu a pokúsiť sa dostať do extraligy a už by sme tým pádom boli zaujímavejšie aj pre naše okolie, kde by sa mohli do nášho klubu zapojiť hráči z blízkeho okolia, ako je napríklad Partizánske alebo Martin alebo nejaké blízke okolie, aby sme boli atraktívnejší aj pre iné kluby.